Schodil. Piče! To čo je? Skurvená hra vyjebaná! Piče už! Počúvaj. Zas je... Skurvenej vyjebanej! Skurvený vyjebaný. Ty kokot! Vyjebanec. Skurvený! Kde? Ja hovorím Žolikovi, nie? Vyjebaný. Piče! Ja by som mu takú najebal! To ne... Jeden bol na tej krabici, čo napravo. Zajezol! No piče skurvenej! Vyjebaný kokot, ja by som mu takú najebal! No piče skurvenej, neudrhnutý skurvený Nemec! Piče. Oni sú tu... Piče. Skurvenej. Zelený, nevím, jak se to čítá podlom. Skurvenej, vyjebanej. Vyjebanec skurvený, vykokotený, má report. Nemal flash? Mne to nestrelí tá pičovina, skurvená vyjebaná. To môže toto spraviť do piče! Skurvenej vyjebanej. Piče skurvenej vyjebanej. Má report. Pekne. Nevidím. Dobre, ešte zaj... Zas tento kokot. Bčkový house. Hajla! Je tam. Konektor, Luko. Kokot som si ohol klávesnicu, ty koko, normálne. To si vypočul. Jste se zabili? Nám ide veľa. Chod do piče, majú s... Skurvená vyjebaná lampa. Idú cez smoke. Všetci Bčko, všetci a Bčko. Kokot skurvený vyjebaný, ja nedám nič. Čo mi dal do piči, chápete? Kokot skurvený vyjebaný, pojebaný. Podľa mňa papa. Chod do piči! Kokot skurvená vyjebaná pičovina. Poď ale, kde si piči, veď mi... POMOŽ, kurva! Kokot skurvený, vyjebaná pičovina! Chod do piče, mi dalo. Čina skurvená, vyjebaná, pojebaná pičovina. Chod do piče. Čina skurvená, rozjebem si ruku, ty kokot. On mi musí dať ty skurvenú hlavu do piče! Vyjebanec skurvený. Teraz si už ozaj nič nehodia. Choď ako do piče. Ježe, ty si... Kokot. Ja by som mu najebal normálne, to čo sú za retardy? Skurvený, ty kokot. Dobre. Ja môžem jebať túto brokolicu. Ty kokot! Mi dá na jednotku, skurvená brokovnica pojebaná. No tak ale mi pomôž, Veď ale chalani, veď ale rááááá! To chod do... piče! KURVA! Ja ho zabiem. Chápeš? Okno.
Dobre, ja som si dojebal klávesnicu, ty. Čo skurva jebaná. Oprav sa, ty kurva. To nemôžem hrať. Mne teraz povolí. Kurva skurvená. Jebá. Za modrou. Piče. Skurvenej. Som presne vedel. Piče! Jasne! Ty kokot! Že mu dá tú ulti skurvenú. On normálne čakal hodinu. GG. A barona. Dobrá ultina. Dobrá ultina! Ty kokot skurvený. Vyjebaný. Jak som si to dal do full screenu do piče. Jedna, prosím. Ready! Piče! Kamo, už som ho mal! Ja jebem ty. Piče skurvené s jednotkami, to bola druhá po sebe. No. To počítaš alebo čo ty kokot? Dáme si 2-0 a easy postup. True. Čakaj, káva. Nič, pohoda. Piče! Bylo to, čo tam tresklo. Course, c'est cynique. Je me prélasse ici. Piče! Kurva! Koľko? Ježišmária. Tam flashol. Piče! Rozjebem to tu, ty kokot. Skur... Ja kúpel. Počúvaj, 45 na MK, slíže som strieľal. 45. Dvaja mi. Slížnik. Žemno. Tak sa mi nás páči v UFC. To čo mi je bozás? Tak si mal 11 gola, neviem jak som volal. Zadu. Teraz mám Nedá sa, pomoc! To čo mi zaplo? Teraz čo? Dobre, jeden. Aaaa! Ukáž, kokotina. Drž piču. Priebaný. Halle Berry ťa zabila. Choďte do piče, vy štetky moje prvé skurvené už! Pičus! Hej. Ty skurvenec vyjebaný! Ženák! Ja som mŕtvý do piče, lebo na striežke sedí! Koko! Pojebaný už do piči! Rozjevem tu ešte hovorím. A ja? Koko, rozdial som kávu celú, ty koko. Pičiak vyjebaný, skurvený. Kokot! Mne už je na piču! Čo je za hra? Kokot! Krása. Dva majú málo náčko na svete. Piče! Som da... To prečo? Prečo? To prečo? Neviem, prečo to robíš. Do piče. Jak ich jebnem, rukami! Nemám na... Kokot! Skurvená hra! Však ale ty kokot. Drž nám mo. Ešte viac to drž. A ty pískaj, ty modrý opičak vyjebaný, skurvený.
Face Ale shotky si sa naučil, by Ale si však sa on vie hrať, dívaj sa, dal mi ďalší... Rozkopem to do piče, skurve. Pojebanej. Že sliepka je kurva. Držte piču! Vyjebanú, kurva už! Jebli ste! Aj prvýkrát, že som počul, že je kurka. Čo to je kurva zas? Ale však ešte... Ja som taký kokot. Do piči. Piči, ty kurva vyjebaná katarinská piča! Piče! Kurva. Som chcel jedať... Kur... Nemôžem zobrať, sám môžem. Tam ide naľavo asi bude, nie? Počko. Ty skurvysyn vyjebaný! Piče! Rozjebem to tu do piči! Ja hrám s kokotmi! Furt! 2.13 jungle, 2.13 ty kokot! Choď, rozjebem to tu ty kokot! Žebráci, ani kokot netrafil, videl si to? Videl si to? Čaro! Livni to ty kokot, skurvený. Nehrám to. Vyjebaná hra, skurvená, pojebaná, chlapci. Skurvený, krpatý, pojebaný! Mater som ti povedal tú kurvu špinavú! Počúvaj! Zas proste ten minion vyjebaný začne do ňou útočiť, ty kokot! Ty skurvisím, vyjebaný! Do piče! To jak zahral? Kurva, rýchlo! Rýchlo ukončí! Ty kokot! Vyjebaná hra! Skurvená! Piče! Furt môj telefon brať, lebo tvoje jablčko pojebané má furt vybitý kurva! Baterku! Pozri sa, ešte on mu nahrá, ten môj mu nahrá, ty kokot stúpaný. Dobre, rybovladač.